V sobotu 10. októbra sa v Žiarskej športovej hale uskutočnil druhý prípravný volejbalový turnaj. Okrem domácich žiarčaniek sa na turnaj zúčastnili Slavia TU Zvolen, VA Žilina a Centrum voľného času Brusno. Turnaj bol súčasťou prípravy kadetiek na novú sezónu, ktorú začínajú už 18. októbra. Prípravu sme začali 3. augusta kondičnými tréningami v parku. Do prípravy sa zapojili všetky dievčatá, ktoré sa nachádzajú momentálne v kádri. A následne nasledovalo sústredenie kondičné vo Vyhniach a potom v septembri sme sa presunuli do telocvičnej gymnázie, kde sme začali hrať už trochu s loptami a absolvovali sme doteraz 3 turnaje. Jeden bol vo Zvolenie, v Hnušti a v Leviciach minulý týždeň a tento turnaj tu v Žiari nad Hronom. Na žiarskom prípravnom turnaji sa najviac darilo volejbalistkám VA Žilina, ktoré vyhrali všetky 3 zápasy a stali sa víťazkami. Druhé skončili dievčatá z TE Slávy a TU Zvolen. Na 3. mieste skončili volejbalistky Centra voľného času Brusno a na 4. žiarčanky. Aj keď sa domácim kadetkám na turnaji nedarilo, cieľ do novej sezóny je jasný. Tak umiestniť sa čo najlepšie a ukázať divákom pekný volejbal. Turnaje sa zúčastnili tieto dievčatá: Adamová, Bieleková, Blahijová, Holosová, Kartíková, Kazarová, Királiová, Kolárová, Krajčiová, Rihová, Rišňovská, Sedliaková, Švarcová, Šestáková, Trokšiarová, Turčanová a Vašová. Družstvo mladších žiačok sa v sobotu zúčastnilo na turnaji v Žiline. Na turnaji štartovalo 8 družstiev, ktoré boli rozdelené do 2 skupín. Žiarske volejbalistky sa dostali až do finál, kde nakoniec prehrali z AC Uniza Žilina. Celkovo obsadili na turnaji 2. miesto. Kadetky začínajú sezónu 18. októbra v Liptovskom Hrádku. Doma by mali nastúpiť 25. októbra proti AC Žilina. V ten istý deň nastúpia mladšie žiačky proti Krupine B. Staršie žiačky začínajú 17. októbra doma proti Banskej Bystrici.